A o tomu, či to je cez koho, čo, nich. My si dáme obe kávičky. Ale koľko dáne kávičku, my nespravíte to nikto. Asi mám kávo. A vidíš, do piči, ja neurobím, kurva, ty mi nespravíte. Veď takú príviem, aby si ostal tu normálne, lebo zavedne. Zelená, žltá. Ja som asi málo vypil. Ale máš tam onej. Koľko máš pozíciu? Čo? Nenahrávam mi. Dali ste trojka. No, a bude sa čo mi ostane. Dobre, ale dobre to počuješ. Na čo? Na to zajíma. Nepočujeme. Ale sa nie? A je to. Hoši, a je to. Pod stolem máme dynamit. Jano, daj one. Vtedy na západe. A do Válova. Ale kedy sa ti to stalo? Pôjdeme do mesta, čakaj, kamo šal, že to nastavíš. Erikli, dávaj. Do mesta. A ja Iriša, ale bola som tam. Pôjdeš pre veľkú harmoniku a tu bude času. Kamarát. Že Rastio Kubík. A vybavené. Toto je môj pocit. Áno? A nie. Rama, Dektre, Krív, Kokot, Piča. Čo ty robíš za teplováky? O čom to je? Čo ty robíš steny? To tu máme do piči. Ale to normálne vieš. Dávaj. sa nebal, dajme si do piči a môžeme sa robiť. Na zdravie, chlapi. Nie. A ja to tak presne neverím. Však ale ja to tak neberem. Jebte na robotu, je Ja zabíjač. neviem, robíš, že tu Však oni to poňali tak, že je zabíjačka. Však ja som to povedal, že sme na zabíjačke. Jebte na robotu. Ja som povedal, že sa stretnem s kamarádom a nebudem tu s ním na zabíjačke z nejakých dôvodov, ale normálne to si nepovyprávam. No? A poviem mu, že je úplný kokot, pretože sa ku mne nespravia ako ku kamarádovi, a nie ako obchodnému partnerovi. Tak to by som sa nasral. Do piče. Andri fajči. Daj, vychlasi to. A takisto sa stretnem s Romanom Kováčikom, Kochom, s ktorým to máme jasné. A vybavené. Vy obchodujete vôbec, hej? A stretnem sa s Obuškom, lebo sa s ním poznám ako s gitaristom, ako dobrým kamarádom. No? A vybavené. No tož. Žiadne obchodné vzťahy. Aké čo? Presne tak, to nerobí Na zabíjačke to robí zle. dobre. A kozic? Mišo, musíme nakrútiť Janošika, lebo pojebali to henty kone most. Počúvaj, ja som si Ja pozrel som- toho Janošíka, No, tak to je poďme stupidita. už do boja. To je Má seru, stupidita, chlapiče. preboha, Palo. Má seru? To takto sme No dopracovali? jasné, ani ty, oni. Tak ideme do piče. Ježiš, Ideme. Na čo si s tebou Janošika za toho poseru? Palo, toto... Počkaj, Igor. Palo, to takýto chabrčie na to... Dobre. No? O2, Eurotel. Dobre, ne? Ja som normálne... Ja mám už 5 rokov, 10 rokov. Dostal Na čítanie na pozeranie. takou... Aby si neupadol. Na ďalku vidím, ale číta na Hokej, Budeš na poznáš, internete. ale 7 minút Máme si to líza tam. piču na snehu, Že to sa už už je na bude. Janošika moc. Tak to je lepšie natočiť, aby si sa videl. Ježiš. To je hamba, to je hamba. Ja musím to takto, ale tam A ešte napísali do titulku, pravdivá história. niečo iné. Nech sa nám darí v roku 2010, aby to išlo ako má všetkým ľuďom na svete, aby to šlapalo, aby bolo zdravie na svete a práca. Áno, a ty čo k tomu? A práca a hlavne pláca. Jasné. Nikto z nás nepláca. Tuto riaditeľ Slovenského futbalového zväzu vám to Ešte mu povedal. niečo ukážem a odpadne. Ukáže ti. Čiže kokos, radšej mi to neukazuj. Nebudem, lebo neviem, či má Ty mi záleží. John Cleese. Nasťo. Prepáčte, že tam je Ježiška.
Neukazuj mi peniaze. Nie, si zavolal, že Igor, Rastio, do piče. je na to. Ja Poviem spraviť toto. Lebo čo sa to Misiore. A Hajzel, Ficovský, neviem spraviť toto. Neviem. 2400. Nie, že ty mi dávaš. Je to Fico volal. A prečo to dostal byť? Čo myslíš? Rozumieš, že Aj, kaká. ja to Dušan Ja viem, však ja viem. Čo sa momente? Dušan, to podávaj. Jaký iný? Počkaj, ja som mal... Dobrý čas. Dostal som byť. Neba jebať myš. Aj na to, čo?